Skryté funkcie vo Windows. Tak sleduj. Ako prvé, keď stlačíš Windows a X, Windows musíš držať a stlačiť X, potom to pustiť, tak si otvoríš tajné nastavenia. Tam si môžeš spravovať disky, obrazovku a neviem čo všetko. Ďalej, keď podržíš Windows a G a potom to spustíš, tak si môžeš otvoriť Windows Game Bar a tam môžeš pozerať výkon grafickej karty, disku, počítača a aj zaznamenať hru počas hrania. Takže to sú na ne všetky skryté funkcie a chceš ďalšie, tak nezabudni na follow, aby si neutiekli. A môžete si napísať do komentárov, čo chcete. A do komentárov si môžete napísať, aké ďalšie triky by ste na budúce chceli. A upozorňujem na Windows, iOS alebo iPadOS. A Watch. Ahoj.